Zdravím vás, priatelia. Určite uhádnete, v akom meste sa dnes nachádzame. Áno, sú to Piešťany. Máme tu pre vás nachystaný rodinný dom, ktorý sa nachádza na Žilinskej ulici. Pozývam vás pozrieť sa na ňo. Dom sa nachádza na pozemku o výmere skoro 7 árov. Jeho užitková plocha je vyše 200 m2. Ako môžete vidieť, je kompletne podpivničený. Určite vás osloví aj jeho terasa. Tak ako priatelia, páčilo sa? Oslovili vás aj naše vizualizácie? Rada vás privítam na obliadke a kľudne si môžeme podebatovať o vašich kreatívnych nápadoch. Ja vám prezradím, kde kúpite najlepšie kúpeľné oplátky a idem zatiaľ na nich. Neváhajte ma kontaktovať prostredníctvom sociálnych sietí, telefonicky alebo e-mailom.